to najgeniálnejší organizmus, ktorý dneska môžem do svojho tela dostať. Chlorelu si predstav ako malú jednobunkovú riasu, ktorá má zhruba veľkosť červenej krvinky a je tu od vzniku života na tejto planéte. Tým dokázala svoju životaschopnosť a tým, že ju budeš jesť, tak tú životaschopnosť rada odovzdá aj tebe. To znamená, že dokáže ťa nutrične nasýtiť a zároveň dokáže ťa čistiť. Chlorela totiž nevratne na seba viaže chémiu a ťažké kovy. Tu nám vzniká problém, pretože treba dávať obrovský pozor na kvalitu. Ak nemáš kvalitne spracovanú chlorelu, a ja viem o jednej jedinej takéto na trhu, tak v podstate nemáš šancu, aby všetky tie benefity, ktoré chlorela vie, aby tebe odovzdala, aby s tebou sa udiali. Dokáže ti vytiahnuť 5 až 15 kg hnilobiny a plesniviny z tvojich čriev, dokáže nakrmiť tie správne baktérie tvojho mikrobiomu, tie, ktoré tam práve ty chceš mať, s ktorými sa ty budeš dobre cítiť, s ktorými ty budeš mať dobrú náladu a s ktorými sa ti bude dobre žiť. Keď sa tvoje telo nasíti a vyčistí, tak ťa začne dávať do poriadku tvoj vlastný imunitný systém. Chlorela totiž nespraví len to, že ti doplní nejaké látky. Chlorela dokáže opraviť mechanizmy, ktoré spôsobili, že tých látok máš nedostatok. A to sa mi na nej páči asi najviac.